snáď, že ani prejav trénera po nevydarenom zápase. Má 10 rokov a je členom malého Ačka, kam patria mladí nastupujúci zápasníci s perspektívou posunu do A tímu. Celkovo získal v posledných 2 rokoch 16 medailí, z toho 8 zlatých, 1 striebornú a 7 bronzových. Z majstrovstvách Slovenska v karate má titul majstra Slovenska v kategórii mladší žiaci. Najvyšší všestranný chalan aktívne funguje aj v Kopaničiarku. Má 11 rokov a v rokoch 2022 a 2023 vybojoval spolu 16 medailí, z toho 11 zlatých, 1 striebornú a 4 bronzové. Na majstrovstvách Slovenska v karate obsadil 3. miesto v kategórii mladší žiaci. Adam je karatista aj futbalista a člen tanečnej skupiny Las Babas. Svoj voľný čas má každý deň vyplnený do posledného okamihu. Môžete ho zahliadnúť v meste, ako beží z jedného tréningu na druhý. V posledných 2 rokoch získal 8 medailí. Najcennejším umiestnením je pre neho 2. miesto v kategórii mladší žiaci na majstrovstvách Slovenska v karate. Nady je od detstva zápasníčkou a členkou klubu. Patrí do A skupiny. Má 12 rokov a celkovo získala za roky 2022 a 2023 25 medailí, z toho 10 zlatých, 4 strieborné a 11 bronzových. Medzi jej najcennejšie umiestnenia patria 2. a 3. miesto na majstrovstvách Slovenska v karate a 2. a 3. miesto na medzinárodnom turnaji v Budapešti pod názvom Hungarian Open. Ebi má 13 rokov a je flegmatický typ. Výsledok zápasov vždy záleží na jej nálade. Počas tréningu sa snaží nepútať na seba pozornosť a úspešne sa vyhýba pohľadu trénera. V rokoch 2022 a 2023 získala spolu 11 medailí, 2 zlaté, 6 strieborných a 3 bronzové. Na majstrovstvách Slovenska v karate obsadila 2. miesto v kategórii staršej žiačky. Mino má 13 rokov a za posledné 2 roky získal pod hlavičkou FEJ Spartaka Myjava 16 medailí. Je členom slovenskej reprezentácie. Z majstrovstiev Slovenska v karate má zlato, striebro aj bronz. V reprezentačnom týme získal 1. miesto na súťaži Novi Sad Open v Srbsku a bronzovú priečku vybojoval na ďalších 4 medzinárodných súťažiach. Sára napriek tomu, že začala zápasiť v neskoršom veku, rýchlo napreduje a dosahuje stále lepšie výsledky na domácich, ale aj zahraničných turnajoch. Má 14 rokov a celkovo získala za ostatné 2 roky 8 medailí. Najcennejšie umiestnenie dosiahla na majstrovstvách Slovenska v karate, kde obsadila 3. miesto v kategórii dorastenky. Jakub vyniká technikou poker face. Najmä jeho komunikácia s trénerom a rodičmi je obmedzená predovšetkým na prevracanie očami. Má 14 rokov a za posledné 2 roky získal 19 medailí, 14 zlatých, 2 strieborné a 3 bronzové. Je členom užšieho výberu slovenskej reprezentácie. Na majstrovstvách Slovenska v karate získal 3. miesto a bol celkovým víťazom série slovenského pohára v kategórii kadeti. Rola môžeme vidieť okrem tréningov a turnajov karate aj na pódiu spolu s Kopaničiarkom, kde hrá na huslie. Má 15 rokov a v ostatných 2 rokoch vybojoval 11 medailí, z toho 4 zlaté, 2 strieborné a 5 bronzových. Z majstrovstiev Slovenska v karate si odniesol zlato, striebro aj bronz. Kubo je najstarším aktívnym odchovancom klubu karate TIV Spartaka Myjava, ktorý je aktuálne na hosťovaní v klube Rapid Bratislava. Je študentom 3. ročníka Fakulty telesnej výchovy a športu na Univerzite Komenského v Bratislave. Na mládežníckych turnajoch sa zúčastňuje už aj ako rozhodca. Je členom užšieho výberu reprezentácie Slovenska a zúčastňuje sa na najvyšších svetových turnajoch pod označením K1. Na podujatí Eurocup 2022 v Rakúsku získal 2. miesto v kategórii Kumite U21 a vybojoval si tak nomináciu na majstrovstvá Európy v Prahe, kde skončil na 7. mieste. Na majstrovstvách Slovenska v Kumite získal 2 prvé, 3 druhé a 1 tretie miesto.
Pod hlavičkou Svetovej federácie karate sa zúčastnil na súťažiach v Chorvátsku, Poľsku, Turecku a Portugalsku. Motokrosu sa venuje viac ako 10 rokov. V predošlých 2 rokoch sa stal dvojnásobným majstrom Slovenska aj víťazom slovenského pohára. Prvenstvo mu patrilo tiež v súťažiach regiónov Západ a Východ.